predsa bola sledovaná miestnosť číslo 4. Bol som nahrávaný ja aj Marian Kočner v tej miestnosti počas našich porád a boli nahrávaní aj ďalší advokáti. Prečo to už je nejaké právoplatné rozhodnutie, že sa tak stalo? Áno, samozrejme. No je to veľmi tenký ľad. Ak sa niekto vybral do tejto pozície sledovať poradu klienta s obhajcom, musel na to mať cca-kramenský zákonný dôvod. Ten zákonný dôvod mu musel niekto odsúhlasiť, prokurátor, následne sudca a potom tam museli byť inštalované zariadenia. Niekde som zachytil, že tam mohli byť aj čierne kamery. Minimálne, že nejaké podozrenie bolo. To tvrdí pán Para. Pán Para. Ak je to niečo takéto, tak to je zle. To je veľký prúser, si myslím ja osobne. Sám som chcel niekedy monitorovať takéto veci a nepochodil som ani na prokuratúre, pretože už na prvom stupni mi povedali, že vec, ktorú chcem monitorovať, je v disproporcii s tým, aký zásah by som spôsobil napríklad tomu obhajcovi alebo klientovi jeho. Že keby som monitoroval to stretnutie, tak by to bol väčší zásah ako to, čo chcem vyšetriť.